Takže nová váha, senkor, zapnutie, vypnutie. Podržanie sa vypne váha, alebo automaticky sa vypne. Potom ďalej, cena je 12,90, samozrejme nerozbitné sklo. Batéria je 3V, litium batéria CR2032, Senkor made in China. Tu je batéria a 4 senzory má na tých nožičkách čiernych tu. Takže, čo tu máme, rozmery. No, rozmery sú šírka 20 cm na výška 183 mm a potom 14 mm môže mať. Dobre, takže zapnutie. Zapne sa jednotky unit fluid ozit libri ozit mililitre na tekuté a gramy. Čiže keď si dáme také malé pravidko, má skoro 1 gram. Keď si dáme knihu, takže 69 gramov. Teraz baliaci materiál 86 gramov. Takže 1,17 gramov váži. Tak za tú cenu, no. Za tú cenu 12,90. Môže byť.